Dnes je 1.8.2010 po obede, nedeľa. A my sme si s Oskom a s Jakubkom dali prechádzku na Morské oko. Prvýkrát. A nášmu Kubkovi je tak veselo. Lebo Ocko mu robí opičky. Oci, ukáž, aké robíš opičky. Aha, také, dobre. Môžeš pokračovať, Oci. Spápam tebe nožku. Spápam tebe ňuňu. Spápam tebe ňuňu a druhú takisto. Áno. Áno. Spápam. Pred nami je cesta. Spápam nožku. Ešte dlhá, nedaleká, neširoká. Ideme po strede, Oci. Trošku sa... Sme neobehnuteľní. Zjem teba. Spápam tebe nožku, spápam. No čo? Áno, kopec turistov. A všetci nás predbiehajú. Oci, mal by si švihnúť do toho kopca. Daj mi to tú nohu. Daj mi to tú nohu. Tu tie nohy, tu veziem. Nohy. Ty šalo.